Jak sa vymaniť z pút. Utnem si ľavý aj pravý út. A už som voľný, ale ako budem teraz robiť? Opýtam sa v poisťovni. Vybavím nejaké protézy, biele farby, samozrejme, že sú pekne drahé, ale ja som sa poistil v Apole, rátam, že pôjdeme aspoň na pole. Hovorí sa, že poisťovne nechcú platiť, ale to sú povery, ja slepo verím a mám za pola dôveru. Zavolám tam, nikto nebere, sadnem za volant a ľavým kypťom chytím volant. Pravý ma zradil, strpol, nemám automat, skús ty s takým kypťom radiť. No tak pôjdem na jednotke a to rovno v príme týme. Jak to píšem, tak to čítam. Zrazu sa mi cez čelné sklo blbý pohľad skýta. Policajná ruka, ešte pred chvíľou bola tá hliadka schovaná, ale takto spoza bučka. Zastavím a on že mi dá puta. Vtipné. Zábava pokračuje na stanici. Jaké fan na policajnej, že chýba môj podpis na zápisnici a ešte mi chcú zobrať od tlačky prstov. Krista, čo je na mne podozrivé? Pýtam sa, že to prvé fa ešte chápe, ale jak som urobil to druhé fa.